Tri veci na stole. Zrkadlo, prsteň, korále. Tri márne svedectvá minulého pokoja, prepichu, rozkoše. V zrkadle vidím tvrdnutie kože, zreničiek a úst. Zaň sa už vstúpiť nedá, ako sa nedá navliecť prsteň, dávno vrátený na roztrasený prst. Sklenené korále na krk, zvieraný prstami ohrdnutého milenca, ktorý ich kúpil v krámiku vzdialenej zeme vybuchujúceho slnka, sú nič, len mŕtve sklíčka, roje minulých slz. Svitanie, dážď a hmla. Z jedného konca mosta postupuje muž, z druhého žena. V tomto zlomku času nie sú ľuďmi noci ani dňa. Muž vťahuje hlavu medzi kostnaté plecia. Žena sa chúli v priveľkom plášti starého strihu. V bode, kde sa stretnú, rieka zahučí: chyťte si ruky, hladkajte sa. Muž si na okamih nechráni cigaretu pred dažďom a žena vlasy. Predsa iba prejdú popri sebe. Dva tiché tiene. Zo strany mesta Molocha zlovestný vietor. Vanie bezútešnosť a ešte prúčí dážď. Kde som? Kde som? Kde som, volám v nekonečnom mori piesku, obstúpená náhle iným priestorom, iným časom. Horizont sa guľatí a moje vytreštené oči nespozorujú na ňom žiadny pohyblivý bod. Slnko kulminuje, páli, priklincováva k miliardám suchých zrniečok. Fosílne ticho bez zubov tlamov drmolí, líže mi pritom tvár. Sú dve konštanty. Priestor a ty. Si sama. Si sama, iba priestor a ty. Ten niekto neviditeľný, čo sa so mnou hrá nezreteľnú hru, už dlho nedal žiadne znamenie. Stávam sa v jeho priestore čiastočkou, ako jedna z tráv, kvetín, motýľov, mnohorakých vtákov, obalu nezmeniteľne teplého ovzdušia. Zabúdam, že som bola ženou. V nepreniknuteľnej hmle je všetko dávno minulé. Predsa pod klenbami hrude a lebky cítim tupé mrazenie pri vynáraní spomienky. Kto si mi ničí epicentrá myslenia a citu? Ja sám vidím svoje mesto, vysunuté v diaľke a predsa dosť blízko, aby som túžila byť v ňom vymanená z najčudnejšej hry. Vrátená k rytmom dávnych dní, k vzrušeným bubnom v tepnách všetkých. Tam. V tom z vysokého domu padá postava a rozprskne sa medzi svetielkami aut. Túlavé deti blúdia chrbticami sídlisk. Muži jedia kyslé hrozno a ženám trepnú zuby. Nahého muža na dlažbe pretínajú blesky. Reve a ščerne. Kde som? Kde som? Kde som, volám. A predsa netúžim sa obzrieť. Zabúdam na zviera? Búrim sa? Alebo iba predurčene volím iný smer? Naťahujem nohu. Celá sa pohnem tam.